Linde zaklopala na dvere 40-ka a ona si uvedomila, že vôbec nežije život, aký by chcela žiť. Kríza stredného veku na ňu doľahla tak, že ju úplne paralizovala. Linda nevidí východisko, všetko sa jej zdá márne a zbytočné. Nevidí dôvod, pre ktorý by sa mala o niečo snažiť. A z tejto situácie pozná len jedinú cestu. Linda! Linda, vstávaj. Preber sa. Linda? Linda! Vstávaj, preber sa, no tak. Toto si zjedla? Počuješ ma? Zjedla. Slečná, vnímate ma? 3 mg. Počujete ma? Neviete? Neviem, ani neviem, čo také lieky užívam. Počujete ma? Áno? Počujete ma? Koľko ste tých tabletiek zjedli? Celé balenie? Koľko? 2? A zapili ste to vodkou? Zapili? No. Po príchode na adresu bola pacientka nájdená ležiaca na gauči, bola na boku. Bola somnolentná až soporózna a priznala konzumáciu liekov i alkoholu. Podaj fyzák. Áno. Je vám ešte na zvracanie? Nie. Určite? Nie. Dobre, zoberieme vás do nemocnice, dobre? Pôjdete s nami do nemocnice. Počujete ma? Pozerajte sa na mňa. Dobre? Tam vám spravia výplach. Hodnoty máme? Hej, tlak je v norme. 110/70. Saturácia 96 a pulzol 70. Podpisujem vás doklady a
zdravotnú kartu. Idem pohľadať. Ďakujem. U pacientky boli vyšetrené parametre základných životných funkcií. Kardiopulmonálne bola stabilizovaná a eupnoická. Bol zaistený intravenózny prístup, podaný fyziologický roztok. Vzhľadom na požitie neznámeho množstva lieku, alkoholu a celkový stav pacientky bol indikovaný transport do nemocnice za účelom doriešenia jej celkového stavu. Pre zmenené vedomie nebolo aktívne uhlie podané kvôli riziku aspirácie. Vzhľadom na relatívne nízku depresiu CNS nebolo zatiaľ podanie fulmazenilu indikované. Prečo si to urobila? Mala si mi zavolať, keď ťa niečo trápilo. Nemá to zmysel, je pod liekmi. Môžem s vami? Bohužiaľ, vezieme ju do fakultnej na mystické